Narnia. Skvelý materiál. Páčim sa ti? Zdá sa, že áno. Páči sa ti tu? Veľmi. Áno. Pozri sa tam. To je symbol Alánie. V roku 1226, myslím, v Seldžukovskom období ho postavil Alatín Kejkubat. 1226? Áno. Vzácnosť. Vidíš to opevnenie? Odvtedy sa sem nepodarilo dostať ani jednému nepriateľovi. Som ohromený, keď tu vidím tú históriu, aj teba. Ty história nie si. Gina. Dúfam, že budeme históriou spolu. Dúfajme. Tak jedz. Pozri, všetko je domáce. Veľmi chutné zelenina. Aj čerstvý chrobák. Drahá, pospí si. Nie, láska, keď prídeš domov, zavolaj mi, potom zaspím. Si nevyspaná, budeš čakať? Počkám. A ja si doma hneď ľahnem. Dobre, láska, ľúbim ťa. A ja teba. Ľúbim ťa. Maj sa. Aj ty. Zavolaj! Dobre. No čo je, čo? Čo to hovoríš? Neuťahuj si zo mňa. Peniaze som dávno previedla, jasné? Viac mi takto ráno pre hlúposti netelefonuj. S hlupákmi sa nebudem vybavovať. Hazal! Emrach. Čo si ty za človeka? Čo ty tu robíš? Podviedla si ma. Hovorila si, že so Zgurom nechodíš. Videl som vás, keď točil ten klip. Nedovoľuj si. Dávaš moje peniaze. Prečo sa o to staráš? Vie o tom tvoj otec? Čo by spravil, keby vedel, že si mu platila? Prestaň, teba sa na to pýtať nebudem. Pusti ma, nedotýkaj sa ma. Nebudeš sa so mnou zahrávať. Poviem to tvojmu otcovi. Povedz, povedz to komu len chceš, rozumel si ma?
voláte, je momentálne nedostupné. Teraz má vypnutý telefón. Zbláznim sa, čo je s tým dievčaťom? Tak toto nejde. Kde si, Hazal? Tisíc ráz ti volám a ty nezdvíhaš. Ha? Niečo sa ťa pýtam. Kde si bola? Idem spať, som unavená. Hazal, prečo si neprišla domov? Čo sa staráš? Tak čo chceš? Som tam, kde chcem byť. Toho, komu ste dali podiely, sa pýtaj, kde bol. Ako to rozprávaš? Hazal! Čo je to za drzosť? Kde si bola? Prečo si neprišla domov? Kto ti to dovolil? Hazal, pýtam sa ťa po dobrom. Prečo si neprišla domov? Bola som s kamarátmi vonku. Hazal, kde si bola? Hovorím, že s kamarátmi, moje nervy. Nenúď ma robiť zlé veci, Hazal. A čo urobíš? Budeš sa sťažovať otcovi? Zavolaj mu, nečakaj. Ja to nechápem. Musím ti, Vary, hovoriť o každom svojom kroku, mama. Áno, musíš. Toto je môj dom. Budeš sa riadiť mojimi pravidlami, rozumela si? Tak dobre, odídem a pôjdem bývať inám. Chceš sa mi vyhrážať? Už som mala 18, mama. Môžem žiť, kde ja chcem. Naozaj? Dobre, ako chceš, Hazal. Dvere sú otvorené. Aj odídem. Odíď, Hazal, chcem to. Zbal si veci. Fajn. Zbáť sa, zbáť si veci. iPad, mobil, kreditné karty, všetko tu necháš. Odteraz žiadne vreckové. Budeš predsa žiť vo vlastnom dome. To myslíš vážne? Vážne, samozrejme. Veď to ty chceš žiť v inom dome. To sa ma tak rýchlo vzdávaš, Dilara. Počúvaj. Začni rozmýšľať. V tomto dome budeš žiť podľa mojich pravidiel. Ak nebudeš, odídeš. Rozumela si? Už sa nebudem zaoberať tvojimi problémami. Stačilo. Rozmýšľaj a rozhodni sa. Ak ešte jednu noc prežiješ vonku, viac sa nevkročíš. Rozumieš? Rozhodni sa. Naozaj, pani Dilara? Veď ja vám všetkým ukážem. Keď vyjde ten Ozgurov album, keď zatrasie scénou, potom uvidíte, či odídem alebo nie. Vítajte. Ďakujem. Vítajte, pánovská. Ďakujem. Vítajte, pán Oskan. Zdravím. Vítajte. Oskan, prečo sme tu? Uvidíš. Prekvapenie. Naozaj? Tak poď, hop. Mm-hmm. Milujem toto miesto. Áno, veľmi pekné. Veľmi pekné. Ale nie tak, ako ty. Hej, tada! Ty máš aj jachtu? Nedávno som ju kúpil. Pekná? Blázniš, veď to je úžasná loď. Kapitán? Vítajte, pane. Kam nás dnes vezmeš? Kam chcete, prosím, madám. Drahá. Pomôžem vám. Ďakujem. Sadni si, poď. Ďakujem ti. Nie je za čo.
Dobrý deň. Dobrý deň. Prinášam pozdrav od pána Burhana. Pán Denis je jeho syn. Naozaj? Prosím. Hľadáme pána Adama. Je tu? Čo chcete s pánom Adamom? Hovoriť. Nech sa páči, počkajte minútku, opýtam sa. Fajn. Pán Adam, niekto sa na teba pýta. Jeden z nich je syn pána Burhana. Čolaka Burhana. Nech príde. Počkajte. Prosím. Dobrý deň. Zdravím vás. Môžem vyrušiť? Isté. Prosím. Ďakujem. A o čo ide? Čo sa deje? Vraj máš v Bachčekoji pozemok. Mám. Mám záujem. Nuž, ale o ten pozemok sa zaujíma veľa ľudí. Viem, počul som. Ale podľa mňa sa dohodneme. Dohodnúť sa môžeme. Ale cena pozemku sa teraz veľmi zvýšila. Koľko chceš? Zaplatíš mi to? No to sa neboj. Pardon. Prosím, drahá. Ako sa máš, láska? Veď vieš, pracovne. A ty? Ako ide práca? Fajn, ujde to. Hovoril som ti o tom pozemku? Áno. Snažím sa to vybaviť. No, a vyjde to? Vyjde to. Zariadím to. Daj mi telefón. Radšej nie. Daj mi ho. Prosím. Daj. Čo chceš, uchyl? Zabijem ťa, daj mi k telefónu, hazal. Kto si, že voláš mojej priateľke? Ha? Počúvaj, ak jej ešte raz zavoláš, ak jej skrížiš cestu, tak ťa zabijem. Čo si o sebe myslíš? Ja zabijem teba, kto si ty? Idem za tebou. Skončili ste. Skončili. Zabijem ťa. Veď uvidíte. Uvidíte. Hodia sa mi? Určite. Prepáč, idem von. Dobre. Láska, povedz mi, ak ti ten chalan znovu zavolá. Dobre, Ozgur, počula som, nemusíš to opakovať. Čo mám robiť? Rozčuluje ma to. Dobre, nekazme si náladu, veď tu oslavujeme, nie? Presne. Merve, podaj mi to. Tu máš. Ha? On chce umrieť. Volá ti otec. Prosím, ocko. Hazal, čo to robíš? Ja nič. Akože nič nerobíš? Čo robíš na natáčaní? Bola som na filmovaní klipu môjho kamaráta. Čo je na tom divné? Prečo chodíš na nejaké filmovanie? S kým sa priateľíš? Prečo nevieme nič o tvojich kamarátoch? Otec, prečo si taký prísny? Cérka, nerozčuluj ma. Prišli mi fotografie. Objímaš sa s nejakým chlapcom. Kto je to? Otec, ja... Počuj, Hazal, prisahám, že ak urobíš nejakú hanbu sebe a potom nám, okamžite ťa vydedím. Počuješ ma? Počujem, otec. Teraz chod domov. O pol hodiny budeš doma. Inak urobím, čo som povedal. Dobre, otec, dobre, rozumela som, áno.
Láska. Čo je? Emrah povedal všetko otcovi. Čo chcete, bábky? A ty, úchyl? Telefonuješ mojej priateľke. Obťažuješ ju. Vyhrážaš sa. Ako si dovoluješ telefonovať mojej priateľke, ha? Nebudem sa ťa pýtať. Kto si? Nebudeš jej telefonovať. Kto si? Čo si to dovoluješ? Kto si? Nebudeš! Dosť! Nedovoluj si to! Ozum, stačí! Ja si nezavoláš! Rozumel si ma? Neopováž sa! Neopováž sa! Už prestaň! Zabijem ťa! Zmizni! Kto to môže byť? Sema, otvor! Že by Harun? Vítajte u nás. Prekvapko. Naozaj veľmi pekné prekvapenie. Kde sa tu beriete? Veľmi ste nás zanedbali, tak sme si povedali, že vás prepadneme a sme tu. Nezavolali sme, prepáčte. Boli sme tu blízko, tak sme sa zastavili. Nevyrušujme. Ale prosím vás, vôbec veľmi pekne ďakujem, pani Hulia. To nemuselo byť. Nie je za čo. Aké sú krásne. Prosím, nech sa páči, do záhrady. Tu máš. Nech sa vám páči. Prosím, sadnite si. Pani Mahide, obdivujem vás. Aj doma ste veľmi štýlová. No, naozaj veľmi. Milé, ďakujem. Vítajte. No tak, začneme tureckou kávou? To by bolo skvelé, pani Mahide. Vždy pijem kávu o takomto čase. No. Akú si dáte? Málo sladkú. Vy? Ja bez cukru, prosím. Hneď to bude. No, dámy, ako ide práca v nadácii? A máme jeden nový projekt. Naozaj? To je veľmi zaujímavé. Keď ste nechodili, boli sme netrpezlivé a chceli sme vám o tom povedať. Aj dokumenty tu máme. Priniesli ste mi skvelé správy. Burhan, trochu meškám, prepáč mi to. Stihol som tu až teraz. Dobre, Suat. Veď na pár dňoch nezáleží. Ďakujem ti. No a ako inak? Ale tak ako vždy. Stále v jednom kole. No a máš pre mňa materiál? Aký materiál? Hovoríš o Rahmim? A o kom inom by som hovoril, Suat? Veď vieš, že sa s Rahmim nevídam. Čo by som robil s človekom, ktorý ma v tých najťažších dňoch nechal úplne samého? Ty si inteligentný muž. Nejde mi o súčasnosť. Tak ty hovoríš o starých príbehoch. Jasné, že také mám. A to sú teda bomby. Hovor. Ten Rahmi mal jednu dcéru. Pred rokmi zomrela. Povedali, že sa zabila. Ale podľa mňa je to zamotané. Tak čo? Nezabila sa? Podľa mňa nie. Nikdy sa to nedokázalo. No, tak ako to bolo? Sám Rahmi to tak hovorí. Podľa jeho slov to bola samovražda. Klapče, povedz mi to po poriadku. Dobre, tak od začiatku. Tak tento Rahmi vydal svoju dcéru pred rokmi za jedného psa. Dievča ho nechcelo, vydal ju na silu. V tom čase bol Džihan malý. Ale prešlo pár mesiacov a dievča umrelo. Vraj spáchala samovraždu. Ale presne v rovnakom období prišiel Rahmi k peniazom a otvoril si reštauráciu. Niečo sa otočilo, ale čo sa stalo, čo nestalo, ani ja neviem. Hovoril som, že ide o nevysvetlenú vec. No, to je veľký príbeh, Suat. Tak je. A jeho syn Džihan verí, že to bola samovražda? Áno, Burhan, všetkým to tak povedali. A ako sa volal
manžel tej dcéry. Ozan, počuješ ma? Kto ste? To je lekár. Aký lekár? Prečo som zviazaný? Ne, upokoj sa. Prečo ste ma zviazali? Upokoj sa. Prečo ste ma zviazali? Najskôr sa upokoj. Potom sa porozprávam. Kto si? Prečo si ma zviazal? Čo odo mňa chceš? Rozviaž ma! Prečo ste ma zviazali? Upokoj sa! Rozviaž ma! Prečo si ma zviazal? Ozan! Pusti ma! Prečo si ma zviazal? Uvedomuješ si, ako sa tu teraz správaš? A ty si uvedomuješ, čo robíš? Čo chceš? Ozan, no tak! Upokoj sa! Rozviažte ma! Zvýšime mu rozviažte dávku! Pusti ma! Pusti! Otec, ako sa má Ozan? Dobre, moja, dobre. Pokojne spí, neboj sa. Otec, musím sa báť, veď sa tu môžem sama zblázniť. Je v poriadku? Povedal niečo? Zobudil sa? Nie, nič nepovedal. Čo by mal? Je v pohode, neboj sa. Otec, naozaj nie som pokojná. Zbláznim sa. Nechcem tam držať svojho syna. Zlatko, nie je dôvod na nepokoj. Všetko je normálne. Neexistuje iný spôsob. Musíme na to mať papier. Nie, dcerka, nie. Myslíš, že ja to chcem? Že sa mi to takto páči? Nie. Bol som tu prvý raz, keď som mal 6. Vtedy to neboli hotely, iba penzióny. Ďakujem. Ďakujem. Musím sem niekedy zobrať mamu Mahide. Kedy len chceš. Dohodneme sa a prídeme spolu. Počkaj, aspoň jej zavolám. Už sme založili aj fond. Prinášate mi najlepšie správy. Telefonáty od sponzorov nestíham zdvíhať. Všetci zbožňujú náš projekt. Úžasné. Pozrite si na druhej strane návrhy na reklamu. Pozrite si ich. Áno. Pani Mahide, volá slečna Ajše. Prepáčte, volá mi dcera. Nič sa nedeje. Ajše? Mamička, ako sa máš? Dobre, a ty ako? Dlho si mi nezavolala. Trochu som sa prešla a teraz som si sadla na kávu. Počasie je dobré. Ako sa máš? Nálada je aká? Mami, je tu naozaj nádherne. Určite ťa sem zoberiem. Bude sa ti tu páčiť, aj počasie je pekné. Všetko je, ako má byť. Ajše, prosím ťa, pošli mi jednu fotografiu. Nech ťa aspoň vidím. Dobre, pošlem. A ty sleduj moje konta, mám prekvapenie. Aj tam dám fotografiu. Prekvapenie? Aké prekvapenie? Prekvapenie, uvidíš. Dobre, už sa na to veľmi teším. Počúvaj, mám hosti z nadácie. Musím zložiť, aby na mňa dlho nečakali. Dobre, mami, dobre, maj sa. Boskávam ťa. Ahoj. Chce fotografiu. Pošli. Odhalenie. Už by sme mohli. Pre mňa to nie je problém, v pohode. Pošlem jej fotky, ktoré sme urobili. Áno. Ktorú? Ktorú chceš? Sú veľmi pekné. Takže s mamou sa spoznáme vďaka technike. Neviem vybrať.
Pán Džihan, vitajte v našom hoteli. Dobrý deň. Radi vás tu vidíme. Ďakujem. Ajše, zoznámim ťa. Pán Džengis a pán Jurdajer, vedúci nášho hotela. Dobrý deň. Vitajte. Ďakujem, je tu fajn. Hotel je plný? Vďaka vám sme na tom dobre. Ďakujeme. Ubytovali sme skupinu, ktorú ste poslali. Znovu ste nám pomohli. Fajn, ďakujem vám, ale prišiel som na dovolenku. Samozrejme, necháme vás samých. Dovidenia. Sľúbil si, že schudneš. Čo skoro to dokážem. Príjemnú dovolenku. Dovidenia. Ďakujeme, majte sa pekne. Fajn, chlapíci. No tak pošli. Dobre. Aj, to bol ale pekný deň. Ešte minútku, prosím. Musíme sa odfotiť. Dobrý nápad, Beryl. Aspoň budeme mať spomienku. Tak dobre. Tak to? Táto nevyšla. Ešte jednu. Dobre, ešte jednu. Dobre. Dobre. Ale táto je veľmi pekná. Áno, veľmi pekná. Pošli to aj mne. Samozrejme, že pošle. Ukáž? Pošlem to cez skupinu. Táto je naozaj pekná. Podľa mňa by sme to mali zdieľať na stránke nadácie. Áno, jasné, budeme. Napíšeme pod to, že sme mali s pani Majde poradu k novým projektom. Áno, skvelé, to je pekné. Ďakujem, že ste prišli, dievčatá. Ďakujeme, majte sa. Pani Hulia, pekný deň. Dovidenia, majte sa. Dovidenia. A ďakujeme. Ďakujem za návštevu. Aj vy príďte k nám. Áno, rada prídem. Dohodnuté, papa. Zdravím. Ako čátaj? Dobre. Tu máš, chyto. Máš? Mám. Harun! Drahá. Môj modroky. Prečo neležíš? Mala som hostí z nadácie. Haló. To som nevedel. Ani ja som to nevedela. Prišli bez ohlásenia. Si unavená. Unavená? Pár hostí ma nemôže unaviť. Nie. Nikdy. Poď ďalej. Drahá moja, drahá. Čo? Ako sa má Ajše? Má sa dobre. Sľúbila, že zavesí na internet fotografie. Pozri sa. Pozri, ukáž. Ukáž. Počkaj. Povedala, že má prekvapenie. Pozrime sa, čo to bude. Dobre, najskôr sa pozrieme na Ajšine fotky. Aha. Potom mám ja prekvapenie. Naozaj? Aké? Jaj. Uvidíme, či je väčšie Ajšino prekvapenie, alebo tvoje prekvapenie. A čo to tu je? Ajše? Je doma? Má zákaz odísť.
Nie, nemá zákaz, ale keď pôjde von, nech mi predtým zavolá, dobre? Ja rozhodnem. Dobre. Hazal. Čo? Odteraz musíš pred odchodom z domu zavolať otcovi. Čo je toto? Čo to má byť? Čo je toto za život? Som v tomto dome väzňom? Som verý väzeň? Už mám toho dosť, do pekla zblázním sa. Hazal. Prečo tak kričíš? Čo sa stalo? Pretože musím kričať, musím kričať! Než odídem z domu, musím si od otca vypýtať povolenie, musím mu zavolať. Čo ešte vypíšem si ospravedlnenku a odovzdám mu ju? Mám už 18, nie som už decko, nie som decko! Hazal, no a čo keď máš 18? Nerozumiem, čo sa deje, keď máš 18? Si predsa inteligentné dievča, tak sa upokoj. Je rozčuľovanie na niečo dobré? Nie je. Problémy s Hazal? Bohužiaľ, Hazal. Čo s ňou urobím, Ajše? Ja ťa chápem, drahý, ale je to ešte mladé dievča. Raz si musí nájsť aj priateľa. Áno, nech si ho nájde, ale my o tom musíme vedieť. Nebude točiť nejaké klipy. Ale veď ona nakoniec neurobila nič zlé. Pomohla svojim kamarátom. Dnes sú všetci v tomto veku na internete, Džihan, celá mládež. Hazal je Hazal. Je to zvláštne dievča. Nechajme to tak. Sme na dovolenke, nemyslíme na to. Poď. Takže je tam? Áno. Rozumiem. Chápem, trápi ťa to, ale Hazal je nedôverčivé dieťa. Je to problémové dievča, poznám ju. Ničomu a nikomu nedôveruje. Viem, že nikomu nedôveruje. Ale musíš ju chápať, Džihan. Nečakaj, že sa hneď zmení. To nejde za jeden deň. Musíš jej dať viac času. Koľko času jej mám ešte dať? Musíš byť chápavejší, Džihan. Prišla o matku. Všetko prešlo tak náhle. Myslí si, že všetko stratí a veľmi sa bojí. Je moja dcéra. Čo by mohla stratiť? Nerozumiem, prečo sa bojí. Je iba rozmaznaná. Džihan, prosím, buď chápavejší. Ty celkom nevieš, čo je Hazal zač. Nevieš, čo už vyviedla. Čo všetko urobila predtým, ako si ju spoznala ty. To neviem. Ale chcem, aby si bol trochu chápavejší k nej. Dobre, budem. Inú možnosť nemám.
Prejde to. Dúfam. Je tu pokoj. Lebo som s tebou. Neodložíme prácu, Džihan? Odložíme. Môžeme tu ešte chvíľu zostať. Zostanem tu s tebou pokojne aj na veky. Dobre? Áno. Super. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice.